Ako najlepšie nakúpiť kryptomeny dneska s najmenším fíčkom? Obecne máte kopec možností, od fíčka 1,5%, 4% až do 0,5%. Najlepšia cesta je nakúpiť to na burze, poďte na Kaken burzu, najstaršia, jediná, čo nebola hacknutá, dajte tam občianku, vodičák a tak ďalej, všetko kúpite krypto priamo za eurá. Je tam poplatok 0,5% plus nejaké veci. Ďalšia možnosť je to kúpiť na Revolute, ale s poplatkom 2,5%, pomerne drahé. Ďalšia možnosť, kúpiť kryptomeny priamo vo vašej peňaženke, ktorú máte, softverovú peňaženku v telefóne. Veľmi neodporúčam. Predražené fíčko 2,5 až 5% skované, plus je to nebezpečné v tom, že to krypto vám môžu zobrať, preto používate hardwareovú peňaženku. A posledná možnosť, kúpiť krypto celá anonymne. Nájdete niekoho, kto vám to krypto predá jednak jednej. Troška riskujete, že to bude pištolník, ale túto službu robíme aj my a my pištole nemáme, máme len kamery. No to by bolo som povedať. Našim zákazníkom ponúkame možnosť výmeny krypta anonymne. Vieme im sprostredkovať. No, super.